спать. Раз, два. Zdravíte skupina Sekta, toto je naša aktuálna zostava, teda ja, Bio, Rudec, producent z Piešťan, Iči z Nitry, majiteľ sem ku nás Nového Mesta a chceli by sme ťa pozvať na naše mini turné, ktoré začína už 4. novembra. Bude to v Šaka klube v Púchove, to je 2 eurá, bude tam vystupovať Turbo Boss, Pratrix a Sekta. Pokrstíme nový mixtape na Frontape. Pripravili sme si pre vás malé dramatickú show, takže za 2 eurá toho uvidíš veľmi veľa. Dúfam, že sa vám to bude páčiť, príďte sa do Púchova. My sme Sekta. A ty?